Maminka je tu. Co to má tátko? Kuchni nám taťka, co to robí? Co to robí tátko? Tátko fotí? Evičku fotí. Evičku fotí, tátko. Pozri, pozri. Nožičky. Skúste si ale na sebe. No, k sebie. K sebie. Tak. No neboj. Kúkaj na maminku. Kup. Pozri, čo ti sa robí. Evuli, pozri. Evinko. Tebe ťa učeše, budeš krásna. Áno. No Evi, ináč patrí to teda lepší. Nie. Maminkinej láske. Maminku budeme striať. Aj maminku. No to ja mamince pripnem. Kúkni sa, Evinko. Tu spravíme maminky motýlka. Pozri sa, poď.